V multikine Europa Cinemas v Banskej Bystrici predstavili záujemcom svetovú predpremiéru filmu Trón dedičstvo. 3D verziu tohto sci-fi príbehu budú môcť návštevníci slovenských kín však zliadnuť až od 6. januára 2011. Myslím si, že je to určitá dôvera Banskobystrickej Europa Cinemas, ktoré sú vlastne druhé najúspešnejšie kina na Slovensku, aj čo sa týka návštevnosti, aj kvality. Multiplex Banskej Bystrici sa za tie 3 roky ujal a myslím si, že z hľadiska aj tej ekonomiky celej, lebo vlastne všetky filmy, ktoré sú aj od distribútorov, sú samozrejme založené na financiách a keďže Bystrica je tak zaujímavá, tak samozrejme je to jeden z dôvodov, prečo svetová predpremiéra práve dnes a práve tu. Pre nás je to hlavne ocenenie spolupráce so spoločnosťou Saturn Entertainment, ktorá zastupuje Buena Vistu na Slovensku, ktorá je produkčným štúdiom tohoto filmu. Takže je to ocením a za ním také vďaky spolupráce vlastne medzi nami, že to asi funguje dobre a že som spokojný s tou návštevnosťou na tým filmu. Tento rok bol úspešný samozrejme takisto aj v kinách, pretože veľa premiér bolo a veľa kvalitných filmov. Dokonca tohto roku začali konečne vychádzať aj 3D filmy a samozrejme odzrkadlo sa to na návštevnosti. Výsledok toho je teda aj dnešný večer, keďže sme mali 12 premiér a niektoré z toho boli aj predpremiéry slovenské. A nehovorím o tom samozrejme, že v Banskej Bystrici bol konečne aj 2 dni celoslovenského filmového festivalu, kde sme privítali aj Dianu Jakubiskovú a ďalšie krásne filmy, ktoré sa premietali. Tak vlastne dnes by sme mali vidieť taký prierez všetkých tých kultúrnych programov, alebo aspoň teda časť tých kultúrnych programov, ktoré sa premietali práve na týchto, respektíve ktoré sa prevádzali práve na týchto predpremierach a premiérach. Spolu s predpremiérou filmu čakala na vybraných hostí aj afterparty v najväčšom diskoklube v Banskej Bystrici s bohatými hudobnými, tanečnými či zábavnými číslami. Môj vzťah k filmu je samozrejme pozitívny, ale oveľa väčší vzťah mám k hudbe. Vy ste hovorili, že najobľúbenejší váš film je Piráti z Karibiku, ktorý možno ešte ďalší okrem Pirátov z Karibiku? Tak, jak som spomínala fantasy, tak určite Twilight, Súmrak, to bol úžasný film pre mňa. Mňa baví hlavne to, že sa odpútam z reality a že môžem čítať o niečom nadprirodzenom, niečo, čo ma uvoľní a odpúta od toho každodenného stereotypu. Nejaký idol váš filmový? Van Damme určite, budem sa opakovať, že asi 100-krát, ale stále je to tak. A prečo ste začali s týmto karate alebo s takýmto športom? V podstate bolo to nejakých 12 rokov dozadu. Si pamätám, že otec ma dotiahol na tréning. Veľmi som obľúboval tieto podobné filmy, o ktorých sme sa predtým bavili. No a bol som ešte taký malý, utiahnutý chalanisko a rodičia rozmýšľali, čo so mnou urobiť, aby sa to trošku zmenilo, trošku zvyšili sebavedomie. Tak zvolili tento spôsob a myslím, že sa im to celkom podarilo. Vaše ambície, čo by ste ešte chceli vyhrať? Obhájiť titul majstra sveta, získať je to určite ťažké. Ako sa hovorí, ale obhájiť to tiež nie je žiadna sranda, takže o rok ma to čaká znovu. Vy si seba viete predstaviť ako nejakú akčnú hrdinku v nejakom filme? Asi nie, neviem. Ako dlho sa venujete kulturistike? S veľkými prestávkami dosť, by som povedala skoro vôbec. Čo to znamená? To znamená, že som do toho vkozla ešte ako tínedžerka, potom som s tým prestala, potom som sa začala venovať len sama sebe, len tak, proste na leto do plaviek a teraz som mala na to mesiac, na túto prípravu, aby som spravila nejaký projekt tu, predviedla niečo, takže asi mesiac momentálne. Dobrú náladu priniesol medzi pozvaných hostí aj Šrek. Môj vzťah k filmu sa mi veľmi páči, lebo ma deti veľmi milujú. Ako Šreka postavu z Lobra, ktorý má rád aj tie deti, ktoré sa ma zo začiatku báli a zistili, že viem byť aj dobrý. A kde máte tú Fionu? Fiona sa mi stratila, no dúfam, že si už dobral taký dobrák a do tanca ju vyzval. Bodkou za veľkolepou afterparty bolo žrebovanie o účasť na premiéru filmu How Do You Know v Londýne a vystúpenie štvorice poľských speváčok v zoskupení Nana.